Vymeňte bolesť za úsmev. Kozmodisk. Volám sa Anna Lukačová, pochádzam zo Žbinec, z východoslovenského kraja. Žijem s 2 synmi. Manžel mi zomrel teraz 2 roky. Je taký mladý, 50 ročný. Máme 6 hektárov zemi, máme hovädzí dobytok, máme ošípané, prasnice, no je veľa roboty. Aj tu už natáčace? Nie ešte. Predtým ma strašne boleli kríže, tak preto som si objednala kozmodisk. No to niekedy tak som kúpala mi tak a keď mi trvalo stan, bože, tak som tak riadne, nemohla som sa narovnať a potom do dvora tajam tak z motiku, aké z baby chodza. Kríže ma boleli, nohy ma boleli, kolena ma boleli, no a odkedy mám kozmodisk, všetko dobre už, toto veľmi dobre mi pomáha. Som spokojná. Pred 2 rokami som mala ísť do kúpeľov, tá som odmietla. Do kúpeľov ani nemám kedy ísť. Aj nechodím. No a teraz, keď mám kozmodista, ani mi netreba. Ja spokojná, no bardzo mi spokojná som s tým. Pri každej práci mne pomáha. Kozmodisk je zdravotná pomôcka na zmiernenie alebo úplné odstránenie bolesti chrbtice a kĺbov. Priložte ho na spodnú bielizeň alebo na holé telo a jeho členitú časť otočte smerom k telu. Je to patentom chránené a klinicky testované zariadenie. Nepotrebuje žiadne zdroje energie, magnety alebo batérie a nevyvoláva alergické reakcie. Neváhajte a zavolajte na telefónne číslo 02 534 14 770 a objednajte si kozmodisk. Ak s ním nebudete spokojní, môžete nám ho do 30 dní vrátiť a cenu výrobku vám vyplatíme.